Všetkým vám želáme príjemné počúvanie dnešného, pevne verím, že mimoriadne zaujímavého podcastu, pretože skloňovať trochu viac budeme slovné spojenie estetická medicína a vy sa dozviete mnohé zaujímavé informácie, pretože budem spovedať pani doktorku Vandu Převlodskú. Pekný dobrý deň, Vandi, vítaj. Ahoj. A pani doktorka je samozrejme z Inštitútu zdravia a krásy FRAIS, takže sú to naozaj odborníci, by som povedala, na slovo vzatí. Tak čo to pre odborníčku a pre takú kapacitu, ako si ty, čo to pre teba znamená to slovné spojenie estetická medicína? Estetická medicína je vlastne pre mňa splnenie môjho životného sna. Keby sme išli o to. Ale je to, by som povedala, taká nadstavbová, rozšírená, možno časť budúcnosti, možno špecializácia časti medicíny, ktorá sa zaoberá nie len krásou ako takou, nie len proste pomocou človeku, ktorý má nejakú potrebu nejak vyzerať, niečo docieliť, ale zaoberá sa aj starnutím, fyziológiou starnutia, zostavenia takého personalizovaného programu pre daného človeka, aby sa mu podarilo zvrátiť niektoré známky starnutia a udržanie toho človeka v móde fresh. Mne sa to veľmi páči, ako si začala, že splnenie môjho sna, ale ty tie sny aj naďalej potom plníš. Pretože presne, keby som sa zamyslela nad tým obsahom tej tvojej odpovede, tak potom ten človek, ktorý je možno vnútorne s niečím ako keby nespokojný, rieši nejaký menší alebo väčší kozmetický defekt, či už je na tvári alebo na tele, kdekoľvek a dá sa mu s tým pomôcť, tak z tej frustrácie mu potom ty pomôžeš vystúpiť a teda splníš možno aj ten jeho sen. Máš aj takú tú spätnú väzbu, že tí ľudia naozaj teda sa stávajú možno aj sebavedomejšími a možno sa im otvárajú možno aj také tie lepšie cesty, možno aj v tej pracovnej oblasti pokojne? Jednoznačne. Nie sú to väčšinou, častokrát sú ľudia, ktorí idú na nejaké ošetrenie v ambulancii estetickej medicíny vnímaní, alebo boli vnímaní ako tako márnotratní ľudia. Ono nie je to už úplne tak, lebo keď si len zoberieme bežnú vec, že človek chodí do práce, nadväzuje nejaké biznis kontakty, snaží sa byť v živote aktívny. Aj tá doba toho obdobia, kedy musíš aktívne pracovať a byť ekonomicky aktívny, je dlhšia. Už aj ten nástup do dôchodku je neskorší. Človek musí nejak prežiť. A najčastejšie to nie je len nejaký problém nejakých rozmarných dám, ktoré nevedia, čo s peniazmi. Estetickú medicínu a ambulancie navštevujú častokrát ľudia ekonomicky veľmi aktívni, biznismeni, ľudia, ktorí potrebujú v rámci svojho pracovného života udržať nejaký svieži vzhľad a zdravý vzhľad. Lebo už aj tento svieži zdravý vzhľad zaručuje napríklad aj obchodnému partnerovi, že ten, s kým rokujú, bude schopný vôbec to, čo s ním chcú dojednať, v svojom živote spraviť v rámci jeho zdravotného stavu, ale rovnako aj, ako si správne povedal, sebavedomie. Veľa ľudí má z malých drobností na sebe frustráciu. Sú z toho nespokojní, zameriavajú sa na tú drobnosť a majú častokrát taký pocit menej cennosti alebo takej menšej možnosti a vôbec realizácie seba ako v živote. Ako takého. A v podstate odstranením tohoto malého nedostatku, častokrát je to malý nedostatok, sa dostanú, sú sebavedomejší, sú spokojnejší. A tá spokojnosť sa premieta nielen do ich pracovného, ale aj do ich osobného života a do ich vyžarujú už oveľa také krajšie, také fluidu vo svojej osobnosti. Takú inú energiu. Áno. Presne je to možno spôsobené aj tým, že sa vo tom svojom vlastnom tele cítia o niečo lepšie. Aj keď častokrát si ty zase pekne povedal, že ide o maličkosti, lenže keď sa to bytostne dotýka toho človeka, tak tento maličkosť považuje
možno za problém, ktorý si každý všimne. Možno si to okolie veľakrát ani nevšimne, ten maličký nuans, nejaký drobný na tej tvári, ale on keď s ním žije a keď s ním nie je vnútorne spokojný alebo vyrovnaný, tak ho potom veľmi často rieši. Pani doktorka, líši sa teda možno vnímanie tej estetickej medicíny podľa teba s tým, ako bola vnímaná v minulosti, ako sa vníma napríklad v súčasnosti, pretože je to určite také moderné odvetvie medicíny a samozrejme ide milovými krokmi dopredu ako každé jedno iné. Jednoznačne ten postoj aj napríklad požiadavky pacientov sú diametrálne iné. Ako na začiatku, niekedy v 2000 rokoch, keď sme začínali, tak pacient prišiel s fotkou. Hej? Chcel mať niečo ako niekto. Častokrát to bolo absurdné, lebo celkovo jeho dávnosti boli iné a svojím spôsobom bol častokrát krajší a atraktívnejší ako ten niekto, na koho sa chcel podobať. Ale bola to taká doba, boli to také nejaké, možno pre širšiu verejnosť také väčšie, taký rozbeh estetickej medicíny. Teraz pacient príde edukovaný. On už častokrát vie, že nechce byť vyumelkovaný, chce byť prirodzený, chce pôsobiť sviežo, chce pôsobiť prirodzene, nezatracuje hneď to, že sa verejnosť dozvie alebo jeho okolie, že absolvoval nejaký úkon, ale on nechce kvôli tomu, že čo povie okolie, ale sám voči sebe chce byť, sa dobre cítiť sám so sebou v svojej koži. Nechce pôsobiť umelo, ale chce pôsobiť fresh. Sú aj v súčasnej dobe ešte stále, by som povedala, ľudia, ktorí tak pekne povedané slangov, že frflu, alebo sú a priori odmietaví, majú odmietavý postoj k estetickej medicíne, pretože dnes sa naozaj uvažuje o tom, že mali by sme byť akože naturálni, mali by sme byť bližší k prírode, mali by sme dokázať s graciou stárnuť, nemali by sme byť presne vyumelkovaní alebo za každú cenu nevyzerať na svoj vek, aj keď zase opak, lebo tá spoločnosť a ten dopyt aktuálny práve potom cieli, aby ten človek vyzeral príjemne, priateľne, aby sa cítil dobre, čiže tam sa ako keby bijú tie dva svety. To je strašne rozporúplné celé a ono to je skutočne veľmi protichodné, lebo tak ako sa snažíme vrátiť úplne k prírode a k všetkému, čo je pôvodné, tak bohužiaľ o to dlhšie musí byť človek ekonomicky výkonný a pôsobiť, proste fungovať medzi ľuďmi. A áno, tie názory, vždy sa vyskytnú ľudia, ktorí sú a priori proti tomu a toto nechcú, alebo proste každý má právo niečo chcieť, mať svoj názor a dať ho najavo. A ono v zásade ani návšteva ambulancie estetickej medicíny nie je povinná, nie je život zachraňujúca, ale je život spríjemňujúca. Takže to je taký ten základný rozdiel. Isté, pokiaľ človek musí starnúť s gráciou, to starnutie sa zastaviť nedá. Ale vieme so všetkou gráciou zmierniť dopady toho starnutia. A to je veľmi podstatné, lebo ja si myslím, že každý vek má svoje čaro. Aj to, keď má niekto 20 a má život pred sebou a je plný ideálov, ono zase tá 50-ka má tiež čosi do seba, lebo človek možno horšie vidí, ale vie lepšie oskenovať okolie a vie zhruba, že čo môže od toho okolia asi očakávať a nemá už rôzne nereálne nároky na seba samého. Možno si vie viac užiť ten život. A rovnako aj máme veľmi veľa starších dám, ktoré chodia, ale aj pánov. Podotýkam aj pánov, čiže nie je to vôbec len nejaká dámska oblasť. Záležitosť, áno. Ktorí chodia v 70-ke, 80-ke. A podotýkam, naša najstaršia klientka má 92 rokov. Predstav tak si. sa bavíme o tom. A je to jedna vitálna žena, ktorá schová do vrecka hocikoho. A to je dobrá správa, pretože naozaj je to aj o tej forme, ako sa udržať vlastne, ako sa udržať priateľný
Áno. Pre tie spoločenské požiadavky alebo pre tie spoločenské ale nároky. Sám aj pre seba. Ale aj sám pre seba. Presne tak, lebo si myslím, že naozaj, že človek, keď si dokáže pomôcť a keď zachová ako vo všetkom takú zdravú mieru, tak je to veľmi fajn. A to je možno taká tá otázka, že majú ľudia zdravú mieru? Vedia to presne odhadnúť? Lebo ono sa vraví, že s jedlom rastie chuť. Možno je to pravda, že s jedlom rastie chuť. Ja by som povedala, že v 90% majú ľudia veľmi zdravú mieru. A pokiaľ ten človek príde a bavíme sa ako partneri, povieme si možnosti vychádzajúce z jeho zdravotného stavu, z jeho veku, z jeho aktuálneho vizuálu, čo vlastne vieme spraviť, načrtneme si nejaký koncept, nejaký plán, čo všetko treba napríklad suplementovať, či sa sústredí aj na nejaké zdravotné problémy. Tam totiž ten zdravotný stav sa musí zohľadniť. A hlavne v dnešnej dobe. Je fúra ľudí, ktorí majú chronické ochorenia, ale fungujú. Sú prevádzky schopní, normálne žijú. A toto je jeden zo spôsobov, ako môže ten človek žiť kvalitnejšie. Takže pokiaľ s ním jednáme ako partneri, tak ak si všetko načrtneme, vysvetlíme. Jedno je požiadavka, druhé je zase realizácia a možnosti povedať, či sa výkon dá spraviť alebo nedá spraviť, lebo nie každému sa dá spraviť všetko. A sú veci, ktoré spraví napríklad dermatológ, sú veci, ktoré sú v gestii plastika, sú veci, ktoré sú zase v gestii gynekológa alebo urológa, lebo spolu so starnutím sú aj poklesy hormónov. Tieto sa nám zase odrážajú tiež komplexne na celom zdravotnom stave. Čiže nedá sa to vnímať iba také vytrhnuté, že idem si spraviť toto. No, môžem si to aj spraviť, ale musí aj ten lekár vedieť presne, v akom stave je ten človek, či sa s ním vôbec robiť dá a ako sa to dá a do akej miery sa dá jeho požiadavke vyhovieť, ale mu to aj na rovinu povedať, či sa vec spraviť dá alebo nie. A či sú jeho očakávania reálne alebo nie? Ja by som povedala, že akákoľvek terapia alebo výber ošetrenia je už len takou čerešničkou na torte. Teraz ma zaujíma tvoj názor, že či s tým súvisí aj vnútro toho pacienta. My sme si povedali, že zdravotný stav rozhodne áno. Ale samozrejme neviete ani vyrobiť zázraky ani na počkanie, ani do 3 minút, ani do 3 dní. Môžem ja preto niečo urobiť napríklad, čo sa týka životného štýlu, napríklad čo sa týka tej správnej denodennej starostlivosti alebo tých rituálov, ktoré teda nás ženy asi trošku viacej zamestnávajú, aj keď teda samozrejme aj páni sa už o seba v dnešnej modernej dobe trošku viacej starajú. Čiže súvisí to s tým, že možno potom mám ten efekt toho výkonu trošku dlhší alebo priateľnejší, alebo teda, že tá moja pleť sa mi odmení naozaj tým, že budem lepšie a dlhšie sviežo vyzerať? V podstate si položila otázku, na ktorú si sama aj odpovedala. Lebo všetky tieto faktory sú veľmi podstatné. Ja darmo budem chodiť na augmentáciu kruhov pod očami, keď nie som schopná dodržať spánkový režim. Áno, keď napríklad ďalej darmo budem chodiť na revitalizáciu a rehydratácie pleti, keď nie som schopná dodržať pitný režim. To sú úplne také bazálne veci. Darmo sa budem riešiť striktne anti-aging, ak nie som schopná napríklad ísť von a natrieť sa UV faktorom. To je úplný bazál, hej, a negrilovať sa zbytočne. Proste to ovšem ale neznamená, teraz aby som povedala, že človek nemá ísť na slnko. Slnko je podstatné. A je veľmi dôležité aj z hľadiska dostatočného množstva vitamínu D. Ale je veľmi aj dôležité tvoje vlastné také nastavenie. Či si aj pozitívne uvažuješ, alebo si už a priori negativistická a vidíš všetko čierne, alebo proste nevidíš nejakú cestu. Áno, to nastavenie človeka samého, ako sa
on stavia k tomu životu, či chce proste život žiť, alebo chce iba nariekať a fňukať, tak to robí možno, strašne veľa. Pani doktorka, ty si povedala, že ten vek pacienta, tá horná hranica ako keby neexistuje, čo mi je veľmi sympatické, pretože aj to starnutie je individuálna záležitosť, možno aj istá genetická predispozícia, ktorú si teda všímame na našich predkoch, ale predsa ma zaujíma práve ten opačný protipól. Je možno nejaká taká hranica tej dospelosti minimálne, alebo odporúčaš naozaj až zrelší vek? Samozrejme, ak nebudeme rozprávať o nejakých defektoch, ktoré treba riešiť i hneď po dosiahnutí tej dospelosti. No, osobne si myslím jednu vec. A možno so mnou budú aj ostatní kolegovia súhlasiť, možno nie, ale v každom prípade si myslím, že estetická medicína by sa mala týkať hlavne dospelých ľudí. Všetky také výstrelky aj mladších, v podstate adolescentov, nie sú ešte v podstate také vždy započítateľné. Častokrát niekto má veľkú túžbu, má najprv väčšie pery, lebo kamarátka má, potom proste môže toto oľutovať. Ja si myslím, že aj tá dospelosť, ten vek 18, kedy už nesiem zodpovednosť za svoje rozhodnutia, by mala byť tá hranica, kedy by sa už vôbec dalo uvažovať, že môže niekto riešiť problémy, ak sa týka nejakých výkonov, napríklad pokiaľ to nie je nejaký iný defekt. Ale zase tu máme tu napríklad problém mladých ľudí, ktorí majú akné. Tak tu sa nebavíme o tom, že ten človek má čakať do 18 čerta starého, ten človek už musí byť v 18 dávno vyriešený. Prvé známky nástupu akné, pacient má ísť k lekárovi, má sa zhodnotiť, má sa nasadiť liečba, nečakať. Toto robia aj mnohé matky veľkú chybu, že sa boja dať izotretinoidy napríklad svojmu dieťaťu, lebo sa dočítali. Ono napríklad to je jedna z ciest, ako mu v podstate zarobím na zjazvenú pleť neskôr, z ktorej bude úplne nešťastné. Takže, alebo keď si zoberme nadmerné potenie, zober si huslistu. Malý huslista, ktorému sa nadmerne potia ruky a nevie to odstrániť, on nezahrá na tých husliach nič. Čiže áno, tak tá racionálna indikácia, keď je, tak samozrejme, ale pokiaľ sa bavíme o nejakej aplikácii, napríklad botulotoxínu do tváre, je napríklad pravda, že botulotoxín je vhodnejší pre mladých ľudí, kedy robíme preventívny úkon, kedy sa snažíme predísť tomu, aby sa už zalomila tako, že aby tam vzniklo hlboká ryha. Ale častokrát to nie je podmienkou, to nie je niečo, čo je ako očkovanie, že musím mať botox, lebo som ešte nemal, aby som nemal. No, tak niekto má napríklad nadmernú mimiku, niekto má napríklad veľmi silné svaly, ktoré nám tvarujú obočia, ťahajú ho k sebe a vytvárajú tú ryhu. A keď už má niekto v 25-ke naznačenú tú ryhu zalomenú, tak nie je dôvod čakať na to, že neskôr. Ono neexistuje potom neskôr. Vtedy sa to dá krásne ošetriť. Častokrát on sám si odvykne robiť tú nešťastnú mimiku. A vie sa zachovať ten vzhľad veľmi fajn. Dobre, že si načala aj tú tému botulotoxínu, tomu sa budeme trošku venovať, lebo je to látka, ktorá teda má veľa samozrejme benefitov a spája sa s ňou aj veľa mýtov, ktoré sa nám dúfam, že podarí vyvrátiť, ale ešte by som sa trošku možno pristavila aj pri tej kategorizácii vrások, lebo aj ty sama si spomenula, že pekné mimické vrásky, ktoré sú súčasťou mojej osobnosti, môjho temperamentu, môjho osobného ja, podľa nich ma poznajú, vedia. Potom sú to hlboké vrásky a potom sú to až teda normálne zalomená koža, alebo teda naozaj úplne hlboké vrásky, najčastejšie teda možno tá hnevová vrázka. Čiže ktoré by sme si mali ponechať a ktoré by sme mali riešiť, lebo poznám aj taký názor, že ja milujem svoje vrásky, lebo sú to vrásky smiechu, sú to vrásky mojich emócií, ale samozrejme, keď sa zredukujú, tak to bude aj pozitívne pre mňa. Takže ktoré redukujeme, ktoré necháme?
teraz si to opäť zase povedal veľmi presne, lebo, pardon, ja keď aj riešime podanie botulotoxínu, to neznamená, že ten človek sa nemá jeho mimika vôbec hýbať. Že on nemá vôbec danou oblasťou absolútne pohybovať. To nie, lebo on musí vedieť vyjadriť emóciu. Ale vrásky, ktoré nie sú takým benefitom, sú častokrát vrásky oblasti glabely a na čele, kedy nám vytvoria vyslovene taký nahnevaný, namosúrený lúk. A tam, keď už je tá vráska viditeľná a je viditeľná aj bez toho, aby sa ten človek mračil, tak není nutné ju tam nehať, lebo mu to nejakým spôsobom, skôr sú tí ľudia nešťastní, že pôsobia nahnevania, nie sú. A častokrát sú to milí ľudia, fajn, len proste majú nešťastne silné korugátory, teda svaly, ktoré nám zvrašťujú obočie. Aha. Botulotoxín je látka, ktorá sa teda vo veľkej miere práve aj v estetickej medicíne používa, ale ona sa tam ocitla, ja to poviem tak, že nečakane, pretože celkom náhodne sa vlastne prišlo na to, že má aj takúto funkciu, alebo že teda dokáže aj niečo takéto, pretože sa využíval dovtedy vo veľkej miere i v iných odvetviach medicíny, ako iný liečebný, veľmi dobrý a overený produkt. Áno. No, myslieť si, že tie dávky, ktoré my dávame v rámci estetickej medicíny sú smiešné. To sú mikrodávky, lebo áno, ako si správne povedala, najčastejšie a najskôr sa používal botulotoxín na liečbu detskej škulavosti. Hej. Čiže nebavili sme sa tu o nejakej nádhere ľudí, ale jednoducho odstránil, zrelaxoval sa sval. Až potom sa nejak sekundárne prišlo na to, že vlastne keď sa botox v nejakej oblasti pichne, že dojde k vyhladeniu alebo k uvoľneniu toho svalového tónu aj na pomocných svaloch. Jednoducho sa sval povolí a vráska sa vyhladí, ako keby zmizne. Používal sa aj napríklad na liečbu kontraktúr pri detskej mozgovej oblone alebo pri rôznych sú spasticity po porážkach, alebo teda napríklad na liečbu neurogénneho močového mechúra, liečba bolesti. Napríklad bolestivé stavy v oblasti vagíny, vaginizmus. Aj tam ho vieme použiť. Takže, a to sú iné dávky, hej? Áno. Ako používame v rámci odstránenia alebo redukcie mimických vrások, napríklad v hornej tretine tváre alebo v dolnej tretine, kedy chceme prevahu depresorov tých svalov, ktoré ťahajú celú tvár smerom nadol a vytvárajú tiež ten taký obrátený U-efekt. Alebo bradu, keď má niekto takú, voláme to, že celulitíta brady. To sú malinké dávky, alebo masetery. Keď sú veľmi, veľmi výrazné a chceme zúžiť tvár, tak naozaj to je nič oproti tomu, čo sa používa v rámci inej liečby. Áno, iných odvetví medicíny. Ty si spomínala zaujímavé možno časti tváre, pretože ten botulotoxín si väčšina ľudí spája s používaním tým, že mám hnevovú vrásku, mám vrásky na čele, chcem sa ich zbaviť, tak pôjdem na botox, ako sa tomu slangovo hovorí, prípadne okolie tých očí. Dá sa naozaj použiť v akejkoľvek časti tváre, napríklad aj keby niekto chcel korigovať možno trošku pery, je botox hodný aj do pier? Paradoxne je. Paradoxne je, aj keď ľudia veľa ľudí proste povie, ja botox ale nechcem. Ale častokrát nám môže práve ten botox urobiť veľmi dobrého pomocníka, lebo nie vždy je treba urobiť objemovú korekciu, napríklad pier, ale tým, že v bodoch malých zrelaxujem sval, takzvaný kruhový ústny sval, tak ho uvoľním a spôsobím to, že sa mi pera trošku otvorí a uvoľní. A z pery, ktorá je taká skontrahovaná aj vekom napríklad, tak tá pera sa otvorí a uvoľní a je jemne objemovo väčšia. A to sú jemné korekcie, veľmi, veľmi kultivované. Tie dávky sú naozaj veľmi maličké a ten výsledok je častokrát veľmi pekný.
Spája sa botox aj s mužmi? A jeho používanie? Áno, veľmi hojne. Lebo oni sa asi menej priznávajú ako ženy. Možno. Sú muži, ktorí si nechceli priznávať, ale ja musím povedať, že my máme celkom dosť mužov, ktorí sa k nemu aj priznajú a vôbec sa s tým nejako až tak neschovávajú. A musím povedať, že sú to veľmi pravidelní a dobrí klienti. Áno, dobrí pacienti, poslušní. Nemajú strach možno z ihly? To by som nepovedala. Ako ktorí. Niektorí idú už vyslovene odhodlaní, ale vždycky aspoň ten rozdiel medzi ženou a mužom, tých rozdielov je strašne veľa, ale v tom postoji, že muž má rád riešenie, keď sa naservíruje s dlhším efektom, jasne vysvetlené, s rýchlym nástupom, že vie, čo očakáva. Žena sa skôr dlhšie pestuje a tak nejak systematickejšie, že ide systémom malých krokov, je trpezlivejšia a možno je celkom spokojná s takým postupným odstraňovaním nedostatkov. Muž je nespokojný s hornými viečkami, ide na operáciu horných viečok. Má ovisnuté vačky pod očami, ide na operáciu dolných viečok. Chce odstrániť vrásky medzi obočím, ide na botox. A vie, že teda aplikujú mu botox, zhruba do týždňa dojde k uvoľneniu tých svalov a má lepší efekt. Je to možno trošku iná požiadavka. Muž chce pôsobiť maskulinnejšie, zdravo ako víťaz. Žena chce byť viac sexy, chce byť jemnejšia a chce pôsobiť stále atraktívne. V súvislosti s ním sa teda spája naozaj aj niekoľko mýtov. My si to tu teraz pekne vysvetľujeme naozaj, že aký dokáže byť naozaj dobrý sluha a dobrý pomocník, keď to trošku, samozrejme v prenesenom slova zmysle poviem, ale napriek tomu ešte stále sa stretávame s názorom, že botox to v žiadnom prípade, veď to je vlastne jed. Áno, kolobasový. Si zabudla povedať. Kolobasový jed to je. Áno. Tak v zásade botulotoxín vychádza z toho kolobásového jedu. Celkom iste, ale je to, čo sa podáva ľuďom, látka, ktorá je, samozrejme, je registrovaná na štátnom ústave kontroly liečiv ako liečivo, tak tá je purifikovaná, má presné množstvo jednotiek. My nepodávame botox z konzervy po kolobásach alebo po nejakých mäsových výrobkoch, ale jednoducho je to presne purifikovaná čistá látka, kde vieme, keď dám toľko a toľko jednotiek, viem očakávať, aký bude mať výsledok a viem, že ona pôsobí v danom mieste, aj keď sa ona difunduje do okolia, obsadzuje nervosvalové platničky, ale viem predpokladať, že kde zhruba bude pôsobiť. Čo je celkom veľký rozdiel od klobásového jedu, ktorý získam s jedením pokazanej klobásy. Ďalší mýtus možno, nebudem alebo nechcem chodiť na botox, pretože moja pleť si na to zvykne a už bez neho nebudem vedieť fungovať, už bez neho nebudem fresh, už bez neho nebudem pekná a mladá. No, to je v podstate svojím spôsobom až taká podsta pre botox, kedy by sa dalo povedať, že dá sa dať potom botox do kategórie návykové látky v prípade nejaké psychostimulancia. Ako vôbec to nie je tak, lebo ten botox si dám a možno si ho dám ešte raz, a keď si ho nedám, nič sa nestane. Jednoducho sa mi sval začne hýbať a vec je vybavená. Nemyslím si, že návykový, pokiaľ vie aj ten pacient, tak je slovo pacient správne slovo, lebo sú zdraví. Sú to ľudia, ktorí nejdú s chorobou, teda, ale idú s nejakým účelom vylepšenia svojho vzhľadu. Ale keď ja mu vysvetlím a viem, že koľkokrát do roka je vhodné napríklad túto procedúru opakovať. On vie, že či si to musí, vôbec nie je nutné tie výkony opakovať.
niekoľkokrát. Niekto si ho dá raz za rok. Niekto si ho dá raz za 2 roky. A máme tam nejaký taký kalendár odporúčaný, keď už sme načali možno tú terminológiu? Nemali by sme dávať možno s cieľom odstraňovania týchto mimických vrások alebo takýchto drobných nedostatkov ten botox častejšie snáď ako raz za pol roka, lebo zase ten sval potrebuje nejakú svoju aktivitu a sval, ktorý sa nehýba, atrofuje, tak niekedy to nie je vhodné. Zase iná vec je, keď máme pacienta, ktorý mal nejakú, a je pomerne veľa mladých ľudí, ktorí mali belovú parézu alebo proste ochrnutie tváre trojkladného nervu a v podstate majú spazmus v oblasti oka, padnutý kutík a vieme ich tým botoxom, tými mikrodávkami, my sa musíme s tým vyhrať a postupne korigovať ten defekt a tam sa, áno, tak tam je možná v takom prvom nástrele trošku častejšia návšteva. Je jeho pôsobnosť individuálna? Účinkuje u každého človeka trošku inak? Alebo dlhšie, má nejaké trvanie, u niekoho kratšie? A od čoho to možno záleží a závisí? Je malé percento pacientov, ale je ich naozaj málo, ktorí sú rezistentní na botox. Aj tá rezistencia je možno taká diskutabilná, či je to naozaj rezistencia, ale naozaj, že nejak im extra nezaberie. V 90% by som povedala, že zaberie luxusne a naozaj tak, ako má. Hovorila si o tom, či je to individuálne, no v podstate závisí od toho, ako rýchlo sa nám... My keď podáme botulotoxín v nejakej lokalite, on nám difunduje do okolia, obsadí nám nervosvalové platničky a v podstate na nejaký čas nám zablokuje prenos vzruchu. Čiže keď aj my cieľene chceme nejakou časťou pohnúť, tak možno tá aktivita toho svalu nie je taká, ako by bolo za normálnych okolností, že je zrelaxovanejší. Samozrejme, pokiaľ človek sa regeneruje rýchlejšie alebo sa mu rýchlejšie vytvorí tá nervovosvalová platnička, nikde nie je napísané, že presne čo len za pol roka. Niekomu sa vytvorí za 4 mesiace. Obnoví hybnosť. Tak proste v tomto sú tie také malé odchýlky. Druhá vec je tá, že veľa ľudí funguje na rôznych vitaminových procedúrach, ktoré ani nie sú tak jasne podložené, že vlastne prečo tie vitamíny používajú. Medzi tú skupinu vitamínov patrí aj skupina vitamínov B. Kedy si zoberme, že pri nervových nejakých poškodeniach na čo používame vitamíny B? Najčastejšie na takú regeneráciu nervov. Čiže ak ja si užívam vitamíny skupiny B, chodím na botox, tak sa dá očakávať, že napríklad bude pôsobiť kratšie. Správa sa inak aj jedna tvár, lebo vieme, že obyčajne každý človek má výraznejšiu alebo menej výraznú, ale v každom prípade má určite asymetriu tváre. Tá naša tvár a tie dve naše polovičky nie sú 100% totožné. Môže sa stať, že sa napríklad aj v rámci tej aplikácie... Že nechytí rovnako, čiže ráta sa aj s tým, hej? Môže sa to stať a vlastne z toho titulu sa robí a aspoň by sa vždy mala robiť nejaká kontrola po tej aplikácii, ktorá by mala byť zhruba 2 týždne alebo 3 týždne po tej aplikácii a ak niečo treba dorovnať, lebo tam, keď podáme botox, on tam nepôsobí nekonečne. On má istý počet hodín, kedy pôsobí, naväzuje sa nám a potom tá časť, čo sa nenaviaže, makrofágy dajú z tela preč. Čiže on tam nebude do nekonečna čakať na svoju príležitosť. A preto ja pri kontrole, keď toho človeka vidím, pozriem sa, či naozaj symetricky, rovnomerne mi nastúpil, tak si ho viem pri kontrole dokorigovať, dopichnúť.
Veľmi by som rada, keby sme sa dotkli aj takého, by som povedala, apelu na všetkých, ktorí to buď poznajú, alebo to chcú na vlastnej koži vyskúšať, že botulotoxín patrí rozhodne len do rúk lekára, pretože v rámci tých mýtov sa objavilo také, že ponúkajú ho aj, samozrejme nehaním, len konštatujem aj isté kozmetické salóny a tak ďalej, kde teda s ním narábajú síce odborníci, ale nie medicínsky vzdelaní alebo podkutí ľudia, alebo nie lekári. Čiže aký je názor na toto tvoj? Môj názor je v zásade podstatná pre mňa informácia tá, že lekárska prax ako vykonávanie práce lekára je viazaná činnosť, ktorá je viazaná na vzdelanie a vlastne povolenie aj lekárskej, že mám licenciu z lekárskej komory, že môžem vykonávať, že som odborne spôsobila pracovať ako lekár. Hej. Pokiaľ ja mám ambulanciu, tak musím mať k tomu nejakú kvalifikáciu, nejakú atestáciu, alebo mať nejakého odborného garanta, ktorý je v nejakom odbore zodpovedný za to, že môžem tú ambulanciu prevádzkovať. V podstate ako náhle vykonávam, samozrejme aplikujem niečo a nesiem zodpovednosť za to, čo vykonám. Keď vykonáva prácu lekára nelekár, tak v podstate vykonáva činnosť, ktorú nemá povolenú. Ja si myslím, že toto je celkom vážna vec. Tak ako lekár nerobí trebárs zvárača, možno by to vedel spraviť. Ja si myslím, že aj ten lekár, keby mu to zvárač párkrát ukázal, že ako sa daná vec robí, tak by to vedel. Rovnako možno, že by vedel spraviť aj vodoinštalačné práce. Ale každý má na nejakú svoju prácu nejaké vzdelanie, ktoré mu umožní pracovať s nejakými materiálmi, predpokladať vhodnosť napríklad nejakého ošetrenia, ale podstatné zvládnuť to, ak niečo nevyjde. A toto by som povedal, že a v zásade nie každému môžeme dať to isté. Tak napríklad predstav si, že máš niekoho s laterálnou sklerózou počínajúcou, alebo zo sklerózy z multiplex. A ty mu dáš botox. Tomu. A to som len tak absurdne načala, hej, niečo. Ja si myslím, že všetko má svoje, každý má nejakú svoju kvalifikáciu, ktorú robí, pokiaľ nemôže to robiť úplne, že koho to napadne. Jasné. Ale teda patrí to do rúk lekára. Jednoznačne. To je veľmi dôležitá informácia, si myslím, pretože v dnešnej dobe samozrejme vieme, že vplýva na nás reklama z rôznych médií a tak ďalej. Aj rôzne zľavové portály fungujú ako divé, čiže netreba hazardovať možno zbytočne so svojím zdravím určite a teda naozaj sa rozhodnúť pre medicínske zariadenie, ktoré má moju dôveru a teda patrí to do rúk lekára. Pani doktorka, čo taký mýtus, že podávanie botoxu je bolestivá terapia? Že to bolí. Ja som spomenula v jednej zo svojich otázok také slovo hrozivé pre niekoho, že ihla. Mala by som sa dodatočne opraviť, že nehovoríme o ihlách klasických, ale o naozaj nejakých mikro 0,8 maličkých ihličkách, ktoré teda sú naozaj len veľmi také, by som povedala, šetrné voči tej našej pokožke. Vieš čo, aby som bola taká úprimná. V zásade každý z nás je citlivý možno na niečo úplne iné. Nikoho bolí nejaké ošetrenie, napríklad pre mňa je hrozné trhanie obočia. Reálne pre mňa je to bolestivá procedúra. Hej? Klamala by som, keby som povedala, že to podanie, že človek necíti do botoxu. Cítiť. Ale nie je to wellness procedúra, to rozhodne nie, ale je rozhodne úplne komfortne zvládnutelná. Úplne komfortne. Nie je to žiadna extrémna bolesť, je to zaštipkanie, maličká ihlička. Ale skôr ako sa pre to zaštipkanie rozhodnem, tak by som si mala čeknúť, kam idem, za kým idem a čo vlastne od neho chcem.
A ak nás teraz možno sledujú aj ľudia, ktorí ešte len uvažujú, že by sa skamarátili s touto látkou, s botulotoxínom, tak aké máme mať očakávania? Pretože aj tam je istá postupnosť i hneď po podaní botulotoxínu nemáme ten výsledný efekt, musíme byť trpezliví, dostaví sa behom pár hodín, sú nejaké činnosti trošku obmedzené, limitované, takže povedzme si aj z toho praktického, režimového možno, to dôležité. Má svoje režimové opatrenia v celku zásadné. Báme sa o tom, že po aplikácii sa človek nemôže hlboko predkláňať, nemôže ležať, nemôže si tlačiť, šúchať ošetrenú oblasť, nemal by ísť na kozmetickú masáž, lebo môže tým mechanickým tlakom ovplyvniť to pôsobenie, že kde vlastne sa tá látka dostane, aj keď sa bavíme len možno o prvých 3 dňoch, ale tie režimové opatrenia treba veľmi tvrdo dodržať. A keď si ja častokrát povieme, nepredkláňajte sa, a klient mi potvrdí, samozrejme nie, a odchádza a ide na mobil a hlava sklopená viac. Už to je prvý moment, kedy to poruší. Takže vždy každý jeden z týchto výkonov má svoje nejaké také drobnosti, ktoré treba dodržať, ale nie sú to také veci, ktoré by sa dodržať nedali, alebo že by to človeka nejako mimoriadne obmedzilo. A posledná otázka ešte k tomuto dnešnému podcastu. Má to obmedzenia, možno nie je vhodné podávať ho v lete, alebo možno súvisí s inými činnosťami tesne pred dovolenkou, tesne pred nejakými väčšími športovými záťažami, alebo s niečím to teda súvisí, to odporúčané naplánovanie si, ak teda ho chcem nejakým spôsobom toto ošetrenie absolvovať. Asi by som nešla na ošetrenie deň pred dovolenkou, ale pokiaľ idem na ošetrenie týždeň pred dovolenkou, sa nestane vôbec nič, lebo viem už zhruba očakávať, že asi ako mi látka zapôsobí, a viem, podstatné je tak, aby som sa vedela zastaviť na nejakú korektúru, na nejaký dopich alebo skonzultovať s tým lekárom. Pre mňa je nepredstaviteľné, a myslím, že pre každého z kolegov, aplikovať botox gravidnej žene kojacej, pacientovi s akutnou infekciou, pacientovi s nejakým s poškodením v oblasti nervov-svalovej platničky. Má to svoje jasné podacie pravidlá, ale rovnako tie obmedzenia. Priamo leto by som z toho úplne vynechala, úplne by som z toho, nie že akože v lete sa nemôže, ale že ročné obdobie nie, no nemôžem ísť hneď na slnko. Po aplikácii mám tú kožu jemne začervenalú, ale neznamená to, že ma to nejako extrémne obmedzí. Myslím, že ten botox v rámci celého spektra ošetrení obmedzí toho človeka najmenej. Dobre. Ďakujem veľmi pekne, tak botox sme vyskloňovali vo viacerých pádoch a vo viacerých otázkach. Ešte samozrejme by sme sa vedeli aj na túto tému veľmi dlho rozprávať, ale dúfam, že som teda položila otázky, ktoré aj vás predovšetkým zaujímali. Takže ďakujem veľmi pekne pani doktorke Vande Převlodskej z Inštitútu Frey, z Inštitút zdravia a krásy. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem. Budem sa tešiť niekedy na budúce, pretože si myslím, že estetická medicína ako taká je bezodná studnica mnohých nápadov a myšlienok, ktoré by vás určite zaujali, tak nás sledujte aj na budúce. Budeme sa na vás tešiť, zostávajte v zdraví a užívajte. Dovidenia. Dovidenia.